Ahojte, vítam vás pri ďalšej recenzii a tentokrát som si vybrala na recenziu knihu od Anny Huang Kráľ pýchy. Keby ju nebol počul hrať na klavír, jeho život by možno nikdy nevybočil z jasných koľají. Ale bol to vôbec život? Žáner tejto knihy je to romantická kniha a ak vás zaujíma, o čom je, tak sa poďme pozrieť na anotáciu. Je jeho pravým opakom vo všetkých ohľadoch a s najväčším pokušením, aké kedy poznal. Rezervovaný, upiatý a vždy korektný Kai Yang nemá čas ani chuť na chaos. A Izabela s jej fialovými vlasmi a nevhodnými vtipmi je stelesnením chaosu. V dobe, kedy sa blíži rozhodujúce hlasovanie o post generálneho riaditeľa a v stávke je mediálne impérium, si miliardársky dedič nemôže dovoliť rozptýlenie, ktoré prináša. Izabela je všetko, čo by nemal chcieť. Ale s každým pohľadom a každým dotykom je v pokušení porušiť všetky svoje pravidlá a prehlásiť ju za svoju. Odvážna, impulzívna a plná života. Izabela Valenciová nikdy nebola na večierku, ktorý by sa jej nepáčil, alebo nepoznala muža, ktorého by nedokázala okúzliť. Až na Kaia Yanga. Na tom by nemalo záležať. On nie je jej typ, chlap, ktorý pre zábavu prekladá klasiku do latiny a jeho členstvo v exkluzívnom klube, kde robí barmanku, znamená, že je prísne zakázaný. Nemôže však poprieť, že pod jeho chladným zobňajškom sa skrýva muž, ktorý by ju dokázal rozstaviť jednoduchým dotykom. Aj keď sa akokoľvek snaží, nedokáže odolať svojim zakázaným túžbám. Aj keby ju to malo stať všetkom. To by bola anotácia knihy. A ak vám prišlo, že som sa pri čítaní anotácie zasekávala, tak je to preto, lebo táto konkrétna kniha je v češtine, ja som ju čítala v češtine, ale ona už vyšla aj v slovenčine. Takže ak chcete čítať v slovenčine, môžete. Je k dispozícii. Anotácia v podstate vykresľuje to, o čom je kniha. Za mňa je tam ešte jeden taká zaujímavá protikladnosť týchto dvoch postáv. Je to, že obaja majú okolo 30-ky, Izabela má 28 a Kai bude mať asi niečo cez 30, typujem 32, alebo možno áno, možno nie. A zatiaľ čo Kai má jasnú nedanú pozíciu, že sa má stať generálnym riaditeľom v svojej rodinnej spoločnosti, tak Izabela sa na druhom mieste stále iba hľadá. Ona pracuje ako barmanka, ale svoju skutočnú kariéru alebo skutočnú lásku alebo to svoje poslanie do života ešte stále nenašla, alebo neuzrejmila si, že čo chce v budúcnosti robiť. Takže to mi ešte príde taký zaujímavý protipol medzi týmito dvoma postavami. A poďme si povedať, čo si o tejto knihe myslím. Kniha je súčasťou série Kráľovia hriechov. Kráľovia hriechov. To znamená, že sa v tejto knihe stretávame aj s postavami z minulej série. V tomto prípade by to malo byť Dante a Vivien, ktorí sú vlastne blízkymi priateľmi oboch hrdinov. Okrem týchto dvoch postav sa v knihe stretnete ešte aj s niektorými postavami zo série Twisted. A ja vám teraz nepoviem mena, lebo si ich nepamätám. Ale myslím, že som tam videla Avu a Volkova z jednotky. A myslím, že aj zo štvorky toho chlapa, ale som štvorku nečítala, takže fakt neviem, ako sa volá. Kniha inak zodpovedá štandardom tejto autorky. Príbeh je zaujímavý, nejakým spôsobom sa rozvíja, prehlbuje sa vzťah hlavných hrdinov. Nájdete tam aj spicy scény, aj keď nie je ich tam málo, ale za mňa sú stále v takej tej rozumnej miere, bez toho, aby som mala pocit, že nejako naťahujú príbeh. Za mňa sú úplne v poriadku miere. Dočkáte sa knihy aj nejakého zvratu, nejakého rozuzlenia a postaví každá rieši svoj vlastný život, svoje vlastné problémy a zároveň do toho aj problémy, ktoré spôsobuje ich novo začínajúci vzťah. A samozrejme aj radosti s tým spojené. Ako som povedala, taká klasika od tejto autorky. Ja sa musím priznať, že Anna Huang patrí k mojim obľúbeným autorom, čo sa týka tohto žánru. To znamená, že mne sa kniha páčila aj napriek tomu, že som z nej nebola nejako okúzlená. Dlhý čas som túto knihu hodnotila ako priemer. Až do predposlednej stránky. Ale tomu sa budeme venovať neskôr, už v takej tej spoilerovej časti. Ešte tu tak vsuniem, že kniha je členená na kapitoly a niektoré kapitoly sú z Kaiovho pohľadu a niektoré z Izabelinho, čo nám pomáha vcítiť sa do oboch postav a vidieť, ako sa na ktoré veci pozerajú oni same.
Knihu by som odporúčala každému, kto má rád tento romantický žáner a komu vyslovene nevadia v knihách spicy scény. Nie je ich tu zase až tak veľa, prípadne ak vám vadia, dajú sa preskočiť. Príbeh je fajn aj bez nich. Teraz sa ešte dostaneme k dvom veciam, o ktorých sa chcem pobaviť. Ja toto nepovažujem za spoiler, pretože som z toho názoru, že všetci pri týchto typoch kníh vieme, ako kniha skončí. Ale ak by ste naozaj nechceli spoilery, tak tu môžete video vypnúť, hlavné bolo povedané. Dobre, kto ste to nevypli, môžeme pokračovať. Začnem tým, čo ma trochu štvalo, alebo respektíve čo mi nedávalo absolútne žiaden zmysel. A to je správanie Kaja. Kaj je v knihe popisovaný, a je to aj v anotácii, ako rezervovaný, upiatý a vždy korektný. Vyhýba sa škandálom a snaží sa pohybovať len na tej správnej strane zákona, aj napriek tomu, že ho tam niekto môže stiahovať na opačnú. Ale proste je to taká vážnejšia postava. Tak mi niekto vysvetlite. Ja chápem, že Izabela je energická, je to vietor, je to super, fajn. Chápem. Všetky vybočenia z Kajovej konzervatívnej zóny chápem. Okrem jedného jediného. Prečo, keď odchádzate z klubu so ženou, po ktorej túžite, a je veľká pravdepodobnosť, že príde na sex, prečo ju vezmete do iného klubu? To som nepochopila. Ako vyslovene v tej scéne, tak ako to bolo napísané, ja som nepochopila, prečo ju bral do klubu, prečo nešli k nemu, alebo k nej, to je jedno kam. Prečo išli na verejné miesto, keď sa vyhýba škandálu? Dobre. Proste tomuto jeho činu nechápem. Ak mi to niekto v komentároch vysvetlí, budem rada. Dobre, to by bola jedna vec, čo ma trochu iritovala, alebo spôsobila mi taký menšie zamrznutie mozgu, lebo som nepochopila prečo. A je tu ešte jedna vec, ktorá túto knihu v mojich očiach dosť pozdvihla. A keď som povedala, že sa udiala na predposlednej stránke, tak som nepreháňala. Ona sa naozaj udiala v epilógu. A ja vám hovorím, v tejto knihe je asi tá najkrajšia žiadosť o ruku, ktorú som kedy v knihe videla. Fakt. Ja si nespomínam, že by som čítala knihu, ktorá mala romantickejšiu alebo proste krajšiu žiadosť o ruku, než bola v tejto knihe. Toto ma fakt dostalo. Nebudem vám hovoriť, aká bola tá žiadosť o ruku, to si prečítajte, ale za mňa úplne To by bola moja recenzia pre Kráľa pýchy od Anny Huang. Ak ste knihu čítali, napíšte mi to do komentáru a rovno môžete povedať aj, ako sa vám kniha páčila. Ak chcete viac takýchto recenzií, budem rada za like na toto video a prípadne odber na môj kanál. A pre dnešok to bude všetko, takže vidíme sa pri ďalšej knihe.